Priatelia a diváci Západoslovenskej televízie a YouTube kanála Západoslovenskej televízie. Ja vás vítam. Dnes mám netradičného hostia. Už vidíte podľa toho, že tuto pán Vladimír Baran má čo? Uniformu. Ale je tu taká zaujímavá skutočnosť. Ja na úvod vám poviem, čo sa vlastne stalo. Ale najprv, pán Baran, vítam vás. Ďakujem pekne za pozvanie. Som rád, že sa môžem zúčastniť tejto debaty. No, viete, veľmi také mediálne bolo oh, proklamované, boli, že zbierka pre tank na Ukrajinu, pamätáte sa naši umalci, čo robili, hej, herci a tak ďalej. Potom v Čechách je veľmi populárna zase zbierka nejakú muníciu, delostroľovacku, raketovú a tak ďalej, zase pre Ukrajinu, hej. <kým> Takže to sú také mediálne známe zbierky. No, uh, Vlado Barán je síce starostom obce Smilno, to je v okrese Bardejov, áno. Ale zároveň, viete, čo spravil? On, uh, už aj predtým boli rôzne zbierky pre Ukrajinu, tam pre ukrajinských účetcov z Ukrajiny to Ale teraz on vyhlásil oficiálne zbierku pre Kursk. Kursk, bavíme sa o Kurskej oblasti. To je vlastne oblasť uh, toho kontinentálneho územia Ruskej federácie. Hraničí to s teda tou sumskou oblastou z Ukrajiny, je tá Kurská oblasť a no dá sa povedať, že... Ukrajinské ozbrojené sily podnikli ten 1. augustový týždeň 24 veľkú ofenzívu, niekoľko sto kilometrov štvorcových tam teda akože vojensky obsadili a Vládo Barán vyhlásil zbierku pre týchto postihnutých z tej kurdskej oblasti Ruskej federácie. Takže rád ťa vítam ešte raz a povedz nám, dáčo o tejto vbierke pri týchto utečencoch, ak to môžem povedať, z Kurska, z Kurskej oblasti. Tak napadlo ma to veľmi spontánne, nakoľko útečenci bez ohľadu, z ktorej krajiny pochádzajú, majú ťažký život, sú vysídlení. A tiež som to zažil, keď som bol v misiách OSN v Jugoslávii, v Afrike. Na Cypre tiež, ale na Cipre to nie je až taký zjavný problém, lebo je to dovolenková destinácia. Uh -huh. Ale v týchto dvoch predchádzajúcich krajinách, ktoré som spomenul, je to, je to zjavné a je to do dobré vidieť, ako tí ľudia strádajú. Takže na začiatku špeciálnej vojenskej operácie ma oslovil jeden ukrajinský... Počkaj, Špeciálna vojenská operácia z roku 2022. Áno. Dobre. Ukrajinský robotník. Oni robili u nás na obci nejakú subdodávku a dobre sme vychádzali, boli férovi tak ma oslovil, že či by sme na úrade nezorganizovali zbierku. Na obecnom úrade? Na obecnom, áno. Vyhlásili sme tu ľudia, prispeli, dávali peniaze, dávali aj konzervy, nakupovali čisté paplóny, na potraviny. Hrozne toho veľa sa nazbieralo. Bol veľmi vďačný. Dokonce dve zbierky myslím, že sme zorganizovali. On to to pot... bolo pre obyvateľov Ukrajiny. A ako to skončilo? On to potom odviezol. Spomínal, že mal samozrejme na hranici ako na Ukrajine bývať keď... E, tam všetko je, m, sú, treba zaplatiť aj vstup, hoci mm. aj veziete humanitárnu Bakši. e, bakšiš, e, treba dať do, do e, pasu nejaký, nejak, nejakú rukavičku, aby vás pustili skôr, aby ste nečakali dva dni. Takže aj, to, aj s tým hovoril, že mal potiaže. A odviezol to raz, potom prišiel ešte raz, e, dali sme mu aj, aj hotovo, sa nazbierala. A teraz, keď e, títo ukrajinskí, banderovskí e, vojaci napadli kurskú oblasť v Rusku, čo je veľmi významná oblasť, kde sa na, začal obrad v druhej svetovej vojne, uh -huh. tak ma napadlo aj spolu s pánom Antonom Korbom, e, ktorému som veľmi vďačný, že spolu sme otvorili e, transparentný účet v, v banke VUB, kde môžete kto uzná za hodné prispieť e, akokoľvek sumou, budem veľmi rád a tú sumu, ktorá sa vyzbiera, odovzdáme na ruské veľvyslanectvo, alebo v septembri máme z Únie vojnových veteránov, ktorí som členov, na plánovanú cestu do Petrohradu, takže možno aj symbolicky odnesieme týmto ľuďom sami túto vyzbieranú sumu. No len tak napadlo, nemali ste žiadne, či už politické, alebo iné problémy, napríklad nejaké sankcie, že vy ste vytvorili zbierku pre obyvateľov z Kurskej oblasti, čo je Ruská federácia. Lebo viete, sú tam sankcie a tak ďalej. Ako to teda napríklad v banke nebol problém? Práve v banke áno, ja som bol prekvapený, som si myslel, že otvára sa účet, je to normálne, ale uh -huh. pani moja osobná bankárka, nakoľko tam mám už viac rokov účet e, vytvorený, tak hovorí, že o, ideme, ale ak som, ak milé som spomenul Rusko, už ak tam sú sankcie, to musí písať na, na vedenie niekam a uh -huh. udobrili a či to udobria. Takže to sme chceli otvoriť minulý piatok a že nám dá vedieť po obede, nestalo sa tak, takže až potom dostala odpovedne, kedy museli zrejme na tom dlhšie pracovať, aby, aby vybavili nejaké povolenia, ale tiež sú, lebo tá zbierka je pre utečencov, to není, že je pre, pre Rusko, ktoré, ako že by sme niekoho diskriminovali a tak, alebo nejako špeciálne podporovali, tak potom aj, aj oni asi nemohli, dostali asi ponuku, ktorú nemohli odmietnúť. <súdňujú> tak nakoniec nám vyhoveli a, a schválili ten účet na pomoc utečencom z Ruska v Kurskej oblasti. Hm. Takto. Niekto to nazýva, že teroristický útok ukro na to, lebo tam je aj veľmi veľa tých žoldnierov, najviac je Poliakov, Francúzov, Američanov, Britov, ale Francúzov, kohokoľvek ako napadne. A tak sa chcem spýtať. Už je to tretí týždeň, čo teda z tej k, sumskej oblasti zautočili na podstate civilné ciele zatiaľ, mosty, infraštruktúra, obydlia, obyvateľov kurskej oblasti. Je to tretí týždeň. Kedy ste tú myšlienku zorganizovali a zrealizovali o tej zbierke pre Kursk? Už eh, asi druhý týždeň ma to napadlo. Oslovil som, ako som povedal, už pána Antona Korbu, svojich priateľov, aký majú na to názor a veľmi sa im to zapáčilo. Väčšinou oni zdieľajú tiež taký názor ako ja, že Ukrajina je ubohá krajina, ktorá je prostredníkom medzi, kde sa vytvorila proxy vojna proti na oslabenie Ruska. Mhm. Ľudia sa stali obeťou toho maličkého v maskáčikoch, ktorý zapredal svoju krajinu a už zahynulo viacej ako pol milióna ukrajinských vojakov a taktiež ruských vojakov. Mne ich je veľmi ľúto, lebo ja som sa stretol, videl som mŕtvych vojakov aj, aj ľudí v misiách a viem, aké to je pre rodiny, keď sa im vrátia synovia a manželia v igelitových sáčkov. Je to, je to strašná vec. Takže toto sa zrodilo v hlavách a taktiež to má aj ďalšiu symboliku, lebo aj teraz, zajtra oslavujeme 80. výročie Slovenského národného postania a tiež aj v tom popise, kde popisujem, prečo tú zbierku robím, a som to svojim priateľom, tak tam spomínam, že ruskí vojaci boli súčasťou Červenej armády a prispeli ohromnou mierou k tomu, aby sme mali slobodu aby sme aj my tou malou troškou prispeli k tomu, aby sme pomohli ľuďom, ktorí strádajú, lebo v Rusku skoro každá rodina mala niekoho, kto zahynul v druhej svetovej vojne. Zomrelo viac ako 27 miliónov ľudí v druhej svetovej vojne. Na Slovensku, napríklad v našej dedine, z druhej svetovej vojny jeden a, a bol letcom v Royal Air Force. Minulý rok sme mu otvárali pamätník a Jan Aloš Kravec. Ale ani jedna rodina nemá nejakého, že by zomreli syn alebo manžel. Na rozdiel v Rusku asi každá rodina má. Aj pán prezident Putin, myslím, že mal svojich súrodenc, alebo otcov, ktorí, otca, alebo ktorí zahynuli v druhej svetovej vojne. Takže aj toto ma napadlo, že tak sklbiť dokopy viacej, viacej veci a pomôcť týmto ubohým ľuďom. Viete, ako som na začiatku spomínal, už tu boli rôzne zbierky. Čo ináč, že také nie je celkom košer, zbierka na tank, viete kto, u Malci. Hercia a tak ďalej, čo mi tak dáva veľmi divne. Potom tam je, Česi majú tú zbierku, alebo teda Česká republika má tú zbierku, že tú muníciu pre Ukrajinu. No a teraz ja som zvedavý, aká bude odozva tých médií a to celkovo, keď niekto akože vyhlásil pre zbierku pre tých civilistov, a pre tých utečencov účečen z tej kurskej oblasti, aj vzhľadom na to, že sú tam tie sankcie a to všetko. A inak sa chcem spýtať, no, uvidíme, aké budú reakcie médií. Ako ďaleko je Smilno v okrese Bardiev od či už tej kurskej oblasti alebo od hraníc s Ukrajinou? Od hraníc s Ukrajinou asi 150 km. Od kurskej oblasti neviem povedať, ja možno do 1000 kilometrov. neviem uh -huh. teraz tak hľavi povedať, ale... Vzdialenosť nerobí žiadny rozdiel, keď človek chce pomôcť, tak uh -huh. pomôže. Ja neočakávam, že tam bude veľká zbierka ako v tých spomínaných zbierkach od slnečkárov, lebo oni si vytvoria hociaké neziskovky a čo bolo spomenuté včera predvčerom rodinných príslušníkov, dajú im rôzne dotácie vymyslené. Potom sa to ľahko dáva cudzieho, keď nám všetkým zoberú a potom dajú a sa chvália, že vyzberali milión na tank, čo za milión sa tank dá kúpiť jediný taký nejaký alebo nejaký repasovaná ja neviem, verzia. A toto bude zbierka, ktorú dávam zo svojich peňazí. A bavíme sa o humanitárnej zbierke. Humanitárne to, to znamená na potraviny pre potreby tých učencov, alebo tých, ktorí vlastne ako civilné osoby trpia tým teroristickým útokom, ktorý vpadol do tej Kurskej oblasti. Presne, lebo ja predpokladám, že títo Ruskí občania nemajú také na rúžach ustlané, keď sa dostanú do Ruskej federácie, lebo Ruská mm -hmm. federácia, aj keď je silná, ale má čo robiť, aby bojovala proti celému NATO, proti Amerike v tejto proxy vojne. Na rozdiel od toho, že tých ukrajinských otečencov sme my prichýlili a my sme teraz diskriminovaní. Ja, ja poznám aj osobné správy, kde sú ukrajinskí študenti na internátoch a deti naše nedostanú internát, lebo sú tam, je tam plno Ukrajincov, chodia sa zabávať uh -huh. do školy malokedy. Ne, hovorím, sú aj výnimky, ktorí sú postiví, sú, uh -huh. študujú a vážia si toho. Ale veľa som počul, že je, je tam práve tá druhá strana, že sa im dalo veľa a zneužívajú to, majú veľa zadarmo. Však už teraz sa im seká aj na týchto aj, aj na dávkach a tak. Takže v Rusku nemôžu tý, tí ruskí utečenci z Kurskej oblasti očakávať tak, také, taký servis, ako majú u, u, ukrajinskí utečenci v Nemecku alebo Švajčiarsku. Šva, v Švajčiarsku bola aj relácia, ktorú som videl, že už tam dokonca išli meniť, e, e, robiť referendum kvôli tomu, aby sa vyruňovali Švajčari Ukrajincom. Aby neboli Švajčari diskriminovaní. Takto. Tak presne. Hej. Ináč to video so Šanom Lenár má obrovskú sledovanosť a veľmi veľa ľudí z tých nemeckých krajín to video sledovalo, lebo um, tie, potom aj povedali, že veď u nás, či už v Rakúsku, Nemecku, dokonca v Švedsku je to podobné ako v tom Švajčarsku. Bavíme sa o tej situácii tej masovej migrácie Ukrajincov do západnej Európy a vôbec o tom, aké sú tam tie sociálne dávky, aké sú tam tie pomoci. A um, tam napríklad bolo povedané jedno zemavéto, že... Švajčiar má nižší dôchodok ako sú tie dávky pre toho ukrajinského učečenca. Čo asi nie je v poriadku, ak ten švajčiar 10 ročia prispieval do toho štátneho rozpočtu a má nižší dôchodok ako niekto, kto príde a má väčší príjem v podstate z jeho mozolov a ten, ten, kto sa ničím nezaslúžil, ako ešte raz, ja som za pomoc, samozrejme, ten, kto uteká pred vojnou, tak som za pomoc, to je akože nepochybné, myslím, za pomoc adresnú, keď je niekto chudobný, nie, keď príde niekto na sedmičkovom bavoráku, zastane pred nejakým mestským úradom, vybere sa tam 5000 eur, napríklad aj u nás a rehoce sa, že aký máme my systém a ako to máme, povedal by som, neadresne e, vyriešené. Lebo to je problém, že e, náš ex-minister, pán Grof, viete ktorý, daroval za milióny alebo desiatky miliónov muníciu, zbranie, palivo, všetko proste a stíhačky proti vzdušnou branu. A my potom nemáme pre nás. E, stále ešte, e, povedal by som, dávame aj plyn, aj elektriku, pre Ukrajinu, čím podporujeme predlžovanie vojny, lebo vojna no dá sa povedať už teraz, keď sa bavíme, že 28. august a vieme, čo sa deje na tom Južnom Doneckom fronte, že už za chvíľku ide padnúť Pokrovsk a Torec sú už v takej situácii a tam už padlo za jeden deň Rusi zabrali 30 km štvorcových, čo mm. predtým im trvalo niekedy akože týždne. A tie dni predtým tam padali tie dediny za dedinou. A už napríklad aj tá administratíva, aj tá vojenská moc opustila niektoré tie sídla, a napríklad aj tá Novogrodovka, alebo na, hlavne tá Konstantinovka napríklad, tak tá bola, dá sa povedať, opustená, takže uh, tí Ukrajinci to upustili tie odborné zložky, nech sa páči, že bez boja, ale Rusi to akože dobíme tak dosť jednoducho, hej. U, padá ten, u, ten front na tom Donbasse a nezabudnime, ak padnú tieto opevnené oblasti, ktoré sa budovali, tie opevnené línie, tá fortifikácia sa budovala od roku 2014, a teraz už dá sa povedať, po tých 8 rokoch do 22, keď začala špeciálna vojenská operácia a teraz padne, padnú tieto opevnené líny a potom sú stovky kilometrov, nazvem to, doneckých stepí, kde nie sú uh, aj také prirodzené obranné, či už prostriedky uh, ako nejaké vály, vál, vál, opevnenia, ale lesy. alebo prírodné, nie sú také. Ale hlavne napríklad tá Donetská oblasť mala jednu uh, obrovskú nevýhodu. To bolo strašne zaludnená oblasť. Tam bolo mesto za mestom, dedina za dedinou. To, keď ste pozreli celú tú to, to okolie okolo toho Donecka, tak um, tam 50 dedín a mesteček viete vymenovať. Keď padne toto, zrazu sa vám otvoria stovky kilometrov a je tam veľmi malé osídlenie, či už po to Záporožie, alebo po ten Dnepropetrovs, alebo ešte tam ostávajú dve tie veľké sídla. No okrem Torec a Popkrovs ostáva Kramatorsk a Slaviansk. A Donetská oblast bude, akože, ako sa hovorí, v SIO. No a padá to tam. Čiže nepomohlo to, čo sa predpokladalo, že e, útok na tú Kurskú oblasť prinúti Rusov stiahnuť z toho Donetského, Luhanského, záporovského frontu. Nie, ten padá a už ich tlačia aj z tej Kurskej oblasti akože von. Predpokladá sa, že bude obchvat z možno tých vojakov, čo ostanú aj na tom území Ruskej federácie, cez zo severu, z juhu a nazvem to taký zukovský obchvat by bol, lebo sú tam obrovské bombardovania práve tej sumskej oblasti. Ako náhle bude problém so zásobovaním v tej sumskej oblasti, myslím teraz s vojenským zásobovaním, tak tí vojaci, ako sa hovorí, majú len jednosmernú cestu, tá, a už nazad ich budú akože nie. Ako, je to tragédia, že to bol samovražedný útok, kde mnohí z nich povedali, že vlastne je to cesta len tá. Už nie je. No. A e, takto sa teraz pýtam. V Ruskej federácii tam mnohé tie mesta pomáhajú, či už Petrohrad, ale aj mnohé miliónové mesta v tom povolží Moskva. Videl som, keď týchto obyvateľov z tej kurskej oblasti evakuovali, hej, či už vlákmi, autobusmi a tak ďalej, poprivážali ich preč, lebo naozaj e, to bol útok na nazviem to civilné ciele, tam e, tie malé mestá tie dedinky, akože e, dosť hanebne sa tam bojovalo takým rabovaním a takým spôsobom, kde e, dokonca sa v rozpore s konvenciami zajali civilistov ako rukojemníkov, no. aby ich potom mohli vymeniť za no. tých baderovských zločincov jednak jednej. No, to... no a, a ideme k tej zbierke. No som zvedavý, čo, ako toto dopadne. Zbierka teda no, takto. Kurská ofenzíva, tretí týždeň. Zbierka je odkedy? Týždeň. Od pondelka. Uh -huh. Teraz začala. Uh -huh. A Bude pokračovať ale, mesiac dáme tomu mm -hmm. a uvidíme. Že... Má to nejaký názov? Zbierka pre občanov Ruska v kurskej oblasti. Mm -hmm. a v... Ja verím, že, že, je dosť triezvých ľudí, ktorí sa nenechali zmanipulovať tou, tou propagandou v médiách. Ja som médiách. že vám tento názov prešiel. <laughs> ja, ja, som už bol na pochyba v pondelok, keď mi volali z banky, že je tam problém, ale zjavne už, už, už aj, aj tam nastáva topenie ľadov, že už... A že sa pripojená na tú výťaznú stranu. Aj, tak, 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 ako aj je aj v RTVS, že uh -huh. už tam začnú brať aj normálnych ľudí, ako, ako, ako no to, táto. To, čo ešte no. zatiaľ to vôbec nevyzerá, lebo tam chodia... Hey. Ma... Ale už je slovenská televíza, RTV, už nie. Ale, hey, ale zač... som tam videl ešte pred dvoma týždňami Macko, tento no. veľký expo. Hey. Vyťazí. Ukrajina vyťazí. Neviem, z čoho platia toho bednára. Viete, uh, viete, viete si viem, o tom viem. hovorím. Hrozné. A, a, kon... Ú, a ide Ú, a Ukrajina ústúpila takticky. A... roky vyťazí Ukrajina. A v ta trojke som sledoval raz a už asi, asi to nebudem sledovať, lebo tam s Valáškom, tým s Valáškom z PS Uh -huh. bol tam spolu. A on začal rozprávať, reporter mu dal otázku, že čo si myslí, že či je opodstatnené bombardovať uh -huh. nemocnicu, keď sú tam podozriví, že dvaja členovia Hamasu sú niekde v podzemí. Uh -huh. A on začal, že je to opodstatnené a je to asi 100 ľudí stojí za to zabiť, že sú tam podozriví dvaja z Hamasu. A už aj tomu Valáškovi začalo gúľať s očami, že toto už asi není košer veľmi. Uh -huh. Že keď kvôli podozrivím zabíjať celú školu, vyváľať a celú nemocnicu a zničiť celú gazu, tak on má dvojitý meter na Ukrajinu a zjavne na, na Palestínu a Izrael, to, to už je, ja už asi nebudem asi tie televízie a jak, jak, jak milo vidím tých odborníkov, hey. expertov, tak hneď Vypínam no, priateľi, ja som vôbec netušil, že existuje nejaká zbierka pre týchto účečencov z tej kurdskej oblasti. Naozaj pred chvíľou som sa to dozvedel. Ale ja sa tam, pán Barán, takto chcem spýtať. Nebojíte sa vy, že vás tie progresívne, liberálne médiá rozniesú na kopitách za to, čo ste si vydovolil? <laughs> že namiesto toho, aby ste zbieral pre tank a pre delostredovskú muníciu, muníciu pre ukrajinskú armúdu, tak vy chcete podporovať útečencov z kurdskej oblasti Ruskej federácie. Ja musím trošku povedať, ja som bol stále taký rebel, už keď som mal 19 rokov, som robil, než som sa stal príslušníkom ozbrojených síl a, a bol v misiách, začal sa učiť a bol som ako tlmočník v ako OSN a teraz som starosta, tak som robil na, na jednotnom vojenskom dostope a v roku 88 alebo 89 bola... Taká výzva a celá sála bola plná ľudí a, a prišli komunisti, sadli si hore na, na pódium a, a bolo, že kto je za, e, proti charte 77, uh -huh. v bolo, nie? Chart uh -huh. kto je za Havla a títo dvířili hore ruky, celá sála hore ruky, že kto je za a kto je proti, kto je, kto hej, je, kto, je, kto, je, kto je proti, hey, uh -huh. proti charte všetci. A ja som mal 19 rokov a kto je, no e, ešte som kto kto je, kto je, kto sa <laughs> kto a kto je proti a ja sám ruka, spotený som ja, som, už vtedy som dvihol ruku, mm -hmm. potom prišla dnešná nežná revolúcia. Takže ja, ja som sa, keď som sa vtedy nebal komunistov, tak týchto slnečká sa... No neboj. nebojí, neboj. neboj, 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 neboj. neboj sa, že sa dostaneš na sankčný zoznam že Európskej únie, ako sa dostal pán Hambálek? A to by bola pre mňa aj celkom čest, keby som sa v takejto súvislosti dostal na sankč... sankčný, zoznam. Áno, aj, to by som, by som bol skutočne, skutočne <rý> rád. to nech mi urobiť láska. <rý> Vidíte, priatelia, ľudia majú rôzne hobby, a takže zbierka pre Kursk a pre učečencov je to humanitárna zbierka pre učečencov z tej kurskej oblasti. E, trvá teda týždeň a ideme na takéto veci. Pán Baran alebo Vlado, okay. lebo my si ináč Máš na sebe uniformu. A chcem sa spýtať takto, že e, ty si spomínal tie mierové misie UNPROFOR. Povedz mi, odkedy, dokedy a nejaké zaujímavé momenty. Tak začal som v... Umprofore v Joslávii a tomu predchádzalo, lebo ja som bol ako samouk, som sa učil na základnej vojenskej službe, ja nie som ako u z povolania, nemám vojenskú školu. Uh -huh. Učil som sa anglicky, lebo som sa nechcel zmieliť so životom na jednotnom rovnickom družstve a stále som chcel niečo, niečo... Tušil som, že, že tam moje miesto skrátka není. Tak keď sa otvorila misia v Jugoslavii v Umprofore desiatom tak som sa prihlásil, uh -huh. fyzicky som bol dobre hral som futbal, teraz stále hrávam tenis, volejbal, čo príde, kočulujem. A nebol problém fyzicky prejsť a pri týchto príjímacích pohľadoch som povedal, že trošku viem po anglicky oni a uh, áno, a, lebo vtedy bolo ľudí hovoriacich ako šafránu, tak mi povedali, že vedeli by ste aj kuchára robiť a vediteľa takého malé, malé družstva, keď vás pridelíme ako kuchára ku piatim ľuďom, sa dohovoríte, pán, dohovorím sa asi, hej. No, pár som vedel. A div sa svete, prišiel som do Jugoslávie a tam vypadol v škodiacom dústve na minulú bezpečnosť. vtedy to bolo ešte... Viem, ale už neexistuje. Aha, Jugoslávia, hej, no, no do Chorvátska, do Chorvátska. No v Lipiku sme mali základňu Slováci, a tam mi hovoria, že ty ideš na, na školiace dusto na veliteľstvo do Zagrebu. Uh -huh. a, idem, idem, a čo to budem robiť? Tu nikto ani nevedel, lebo nevedeli ani, že vôbec tam nejaké školiace dusto je, traja. Uh -huh. tam, boli tam také, také fínske domčeky, tam boli ostatní bývali v kontajneroch uh -huh. po štyria, tam boli fínske domčeky jeden, veľmi luxus proti ostatným. A cez Vianoce som prišiel tam a tam boli kamaráti na dovolenku, ten tlmočník, čo bol predo mnou a ostal inštruktor na míny. Ja do vtedy som ani mínu nevidel, nevedel som, čo je mína a po anglicky som vedel si kúpiť a, popýtať sa, pozdraviť také, také základné frázy. Tak ma nechali a mi povedali, že toto januári, 16. januára ideš robiť prednášku. Tak 93? Ja v 10, roku. No alebo to už bola Slovenská, republika. Áno, áno, už som za republika. Za Slovanská... hey, Po základnej vojenskej službe, kde som bol v Československej federálnej republike, uh -huh. v armáde, uh, už za Slovenskú republiku som išiel do, uh -huh. do tej misie umpro, United Nations Protection Force. Uh -huh. A tak som, tak, som, po večeroch som študoval, pred zrkadlom som si hovoril, lebo pred ľuďmi som ešte vôbec nestal, nikdy som nerobil prednášku, už to už v angličtine. A prišiel ten, ten Jozef, sa volal kamarát, hovorí, ja sa bojím, hovorí, to bude hamba, jak blázen, to, uh -huh. ten, to, to nedáme. A ja som sa učil, ja, ja mám asi takú schopnosť, že viem od, od, odpozorovať a, a som sa, ako samouk som sa naučil anglicky. Uh -huh. A som išiel na prvú predášku ku Nepálcom a som mal hodnosť... E, pod praporčík. Ale kde na prednášku k Nepálcom? K Nepálcom, oni boli niekde v sektore Východ, pri Knína, alebo niekde. V, v Chorvátsku. V rámci mm. Chorvátska, hej. Ako nebolo to v Zagrebe, ale museli sme, cestovali sme za tými jednotkami, lebo každá, také tam pravidlo je a stále, že keď príde nejaká nová jednotka, tak musí byť zaškolená, ak u nás je bezpečnosť v práci, tak tam mm. je bezpečnosť minula bezpečnosť, že by nešli do, do, priestoru, aby vedeli, ako sa chovať, keď mm. nájdu mínu, čo robiť, ne ne to, neobzerať si a tak tak sme prišli tam, ja, ja som vysoký dosť a nepáci sú nízky. Mm -hmm. Už keď sme prišli, už, už bolo divné, ak videli moju hodnosť, mysleli si, že som generál, nevedeli, či, čím ča... mi hodnosť? Uh, Rodmeister, rodmajster, mm -hmm. to je. A nevedeli, či majú salutovať, či, či, či pochodovať, či čo. Na, išiel som robiť prednášku, vypadol mi úvod a som mm -hmm. vedel, že mám naučené today, we are teda, si mal tú He, Hej, hej, V tej som mal hej, pod Uhum. Vypadlo mi úvod, a potom som sa chytil, odprednášal som to, som sa naučil, ja mám asi trošku takú fotografickú ja som si zapamätal všetky tie veci, míny, technické kárty, tam bolo asi 10 tankových mín, protitankových, 10 protipechotných mín. A ten, ten Jožko hovorí, prvýkrát, čo som sa nehábil pri prednáške, lebo uh -huh. s tým môjim predchodcom, tam ten tiež po anglicky moc extra nevedel, ale technicky bol úplne na nič. Uh -huh. A oni rozprávili, že ten povedal niečo o míne a tento lámavo angličtinou prekladal a trvalo to dve hodiny. Ja som to robil za pol hodiny, Šmitec, máme ísť ideme späť do Zagrebu. Uh -huh. no a potom už som sa stále... Ako dlho som či... bol v tom Chorvátsku? A tam som bol rok, 93-94, potom uh -huh. som sa vrátil domov, uh -huh. bol som nezamestnaný rok a zase som sa vrátil do druhej misie UNME, United Nations Mission uh, Eastern Slavonia, uh -huh. e, to už, už bol východné Slavonsko a tam som bol ďalší rok a už som postúpil, už ma dali na, na vediteľstvo štábu, uh -huh. tam som bol zastupca uh, kancelárie uh, registračnej. To bolo 95? 96. 95, 96? Hej, hej. V akom stave bol slavonský brod v roku 96? No a to ani neviem. Nie? neviem nie, nie. Lebo tam, uh, um, My sme boli v, v, v tomto vo Vukovare. Vo, uh, na na vediteľstve. Ja som sa nepohyboval veľmi v tom sektore. Vukovar bol zbombardovaný, no. to, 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 strašne to tam vyzeralo. Bývali sme v asi 10 km od, od Vukovaru, v takej dedine. Mm -hmm. Tam bolo Marinovci, tam na takom druste si, si OSN zabralo družstvo a myslelo tam kontajnery. A ja, nakoľko som robil na veliteľstve, tak príslušníkom veliteľstva, oni sú bráni inak, tak my sme bývali u civilov, riadne u civilov a tu civili dostávali pekne za to zaplatené, že sme bývali. Mali sme proti tým obyčajným vojakom radovým dosť taký luxus, by som povedal. To bolo 96, Chorvátsko. Mňa zaujíma teraz Sarajevo, Bosna. To sme si hej, no. povedali. A taká, taká vec sa stala, že... A kedy to bolo? Na Vianoce. Myslím, že v prebiehu Vianoc a som bol... Alebo to bolo už asi po roku 1994, sa mi zdá, uh -huh. že to bolo v 1994. Vybuchla, to bolo také známe, vybuchla bomba, minometka na, na trhovisku. Čo už teraz je bežné, keď vybuchla... V Sarajeve. Hej, to už teraz, keď vybuchovali v Iraku, v, na Ukrajine vybuchlo a zabilo 30 ľudí. A vtedy sa to tak bralo, také dlho nebol taký veľký konflikt v Európe a bolo to také vážne. Oh, tak vybuchlo a všetko. Oh, tí to, tí to, Srby to dali a tam no, zabili týchto bosniakov, moslimov na, uh -huh. na trhovisku. Tak e, Súčasťou toho odminovacieho týmu prišla aj EOD, ako Explosive Ordnance Disposal, družstvo z Francúzska a Francúzi. Oni boli naši kolegovia, ale oni chodili prakticky, oni chodili ničiť muníciu, keď sa našla. Potom bola taká amnesie, ako u nás neskôr, že ľudia dávali granáty a oni to potom rezali, ničili. Ja defuse, ako ich. A boli sme tam vyslaní do, do, Sarajeva, že by sme namerali, že skade tá, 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 bomba, tá minometka padla. No sa to celkom, nie je to vôbec zložité, lebo minometka, keď dopadne na, na zem, tak sa triešti a tie črepiny, tie šrapnely sa, sa, rozplynú do, do priestoru a krásne nechajú stopu ako tlačok v asfalte pozrel sa a ten francúz hovorí, ú, tam je bosňacký priestor, skáde to letelo na trhovisko, na, na bosňakov. Uh -huh. Tak on aj tak urobil také na, na záver, že prišli sme do Zagrebu, sme sa vrátili po troch dňoch, dali sme to veliteľovi a, a o dva dní vyšlo komunike, že Srby strieľali na, na Bosniakov. A potom taký bol pár ďalších vecí a potom, potom začali potom nalety na, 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 na Hul Igman, lebo tam boli na srbskej pozície. Lebo Amerika, a to má súvis s, s, s dneškom stále, Amerika má bad boys a, a good boys. Oni keď rozhodnú, že niekto im nie je, je povoli, že nerobí po ich demokracii, tak to není demokracia. Tak Serbi sa postavili vtedy. A tak, Srby sú ako, Skoro ako teraz Rusi, tak oni tak vnímali aj vtedy aj Srbov, Tak Srby, no, neskúši, k tomu Sarajevu a k tomu výbuchu na tom trhovisku. Koľko tam bolo obetí? Myslím, že to do, do 20, keď si dobre pamätám. Do 20 aj tak. A vtedy to bolo také. ty hovoríš, že tí Francúzi to teda vyhodnotili, keď urobili teda to vyšetrovanie. Analýzu toho, že to bolo z bosniackej na seba, že tak ako Ukrajinci, keď dali na trhovisko v dobase na svojich, ale povedali, že to Rusi. Poslali tak, ako keď padla, padla tá S-300 do Polska, tak prvý uh -huh. deň bolo o to Rusi poslali, už ne, išli lietadla ne, z lieta, ne, a to. Už náš minister mal k tomu tri tlačovky, tak, ale je, potom nepovedal, že to bolo že, repáčte, tak. A toto je presne ten isist, isist, oni chcú vyvolať dojem, že to boli tí, aby mali nejakú zamienku, uh -huh. tak ako Hitler na začiatku druhej svetovej vojny, že Polsko napadlo Nemecko, tak niečo na ten spôsob. Uh -huh. A som bol v t toho účastný a ja už som aj predtým vedel, že Amerika nerobí politiku pre ľudí, ale pre seba a je svetový hegemon a všetko, čo oni povedia, je dobré a čo povedia ostatní je zlé a keď to Povedia inak, oni dajú na nich embargo a keď embargo nefunguje, ne, ne tak dajú na športovcov, aby ich trošku nahľadali zvnútra. A keď ani to nefunguje, tak vymyslia si iné chemické zbranie ako výraku, keď ani to, tak biologické, potom atomové. Mhm. A keď ani to nefunguje, tak ich zbombardujú a destabilizujú celý región a počúvam aj, lebo počúvam aj v originále v amerických v, inšpektora na, na chemické na uh -huh. zbranie, Scotta Rittera napríklad, a on, on, aj preto, jemu bolo navrhnuté vtedy, lebo on bol pre Irak e, inšpektor, pár miliónov povedal, že mu bolo, že by povedal, že sú tam zbranie. A on, on to odmietol. Po, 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 ponúknuté aj, aj miesto niekde v, v hierarchii zahraničných ministerstv zahraničných vecí, on to odmietol, tak teraz e, však sledujeme aj, aj u nás, ne, nebolo to samozrejme v oficiálnych médiách, keď bol v Petrohrade pred dvoma mesiacmi, alebo už mesiace možno dozadu ten summit ekonomický, uh -huh. tak ho zbalili na vstupe do lietadla mu zobrali pas, tajná služba, zbalili ho a v veľkej demokracii uh -huh. v Amerike sa mu toto stalo a teraz pred dvoma týždňami zase. CIA, prišli FBI, asi 20, ako vo filme, 20 alebo 40 ľudí, vyrabovali mu celý dom, pobrali mu všetky nosiče, všetky počítače a on, on ďalej pokračuje hlásať to, čo je pravda, že Ukrajina teda skutočne nevyťazí, uh -huh. ale je na tom špatne. A... Ani, ani na to nevyťazí. <laughs> Dokonca ani s podporou NATO a, a, už, a už vôbec podporou Ameriky, nejak sa, sa im to nedarí. Ale on, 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 je, je to zábavné, ale, ale je, je smutné, že koľko ľudí na, na týchto provokáciách, koľko ľudí, mladých ľudí, ktorí mohli mať rodiny, koľko zahynie. Je, je to neuriteľné. Tak bezohľadná tá americká politika, im nezáleží, tam sú iba počty teroristi, je, v Iraku, v Afganistane. To, to, nie sú ľudia, to sú teroristi a hodia bombu. A to, to je, tam bolo zra, zabitých 50 ľudí, ale 300 je tam, majú oči vypálené, majú nohy potrhané, sú kalita, obrovské, obete do konca života, ale u nás len čísla, to, to sú len čísla, to, uh, to nevadí. Ale u Rusi dali bombu a jedno decko v, v, tomto v Kieve zranili, to, Putin je terorista, ten, uh, ten Biden si dovolí toto vyhlásiť. To je strašné. A predtým pred Bidenom bol ten son, son of a bitch, son of a bush. Tak uh -huh. ako uh -huh. Michael Moore, son of a, son of a, son of a bush, takže uh -huh. bol povolanie syn, otec mu, mu vyrobil, kúpil mu baseballový klub za niekoľko miliónov, potom uh -huh. spravil z neho prezidenta, on tiež bol taký trošku jednoduchší človek, uh -huh. čo sa di diplomacie týka, no ale nebol, nebol až tak až senilný ako, ako ten úbohý Biden, čo, čo nevie trafiť. Uh -huh. tak ešte k tej uh, medzárodnej politike sa určite dostaneme, ale Uh, v tom 96. si bol potom, najprv v tom Chorvátsku, potom si bol v tej Bosne. A ako ešte prebiehali tieto umpôsoby? V Slavonsku. Slavonsku mm -hmm. teda, hej. Hey. V si bol a potom si bol v Bosne. Nie, Bosne ja do Bosny iba tak som zacházal na škole. A tak. Ja, ja som bol na veľiteľstve stále a do Bosny iba tak som išiel na, na týždeň, na tri dni, podľa, podľa toho, kde potrebovali. Tam boli vzťahy medzi tým Chorvátskom a tou Bosnou v tom čase. Aj, aj Chorváti, tam bojovali aj Chorváti s Bosniakami, aj Srbi s Bosniakami, aj Chorváti so Srbmi. Tá bola, tá, tá bola srbská krajina, ktorú potom v 96. Chorváti silne ale pozabíjali tam sebo vyhnali ich, ich súrovost tam a depre. Tam Antego hey, hey, a, a, mhm. a potom, čo najhoršie sa Srbom stalo, bolo s tým, s tým Kosovom, čo už čo uh -huh. začali bombardovať a, a z, z, z podvodníkov a pašerákov <laughs> vytvorili vytvorili. Gova sa mi zdal, že stal, stal predseda vlády. V mm -hmm. sú aj, o tom aj české dokumenty, že predávali orgány Srbu. V Kosove. Na území Srbska vytvorili Kosovo, Amerika, mm -hmm. My samozrejme, že Slovensko to neuznalo, tam by bol hrozný precedens. Ja verím, že, že Slovenská republika neuznala vznik nejakého... Myslím, že ani Španielsko, lebo tam... Sa 5 krajín ne. z Európy neuznala. A Amerika to uznala, samozrejme si tam hneď vytvorila najväčšiu základňu vojenskú. Druhú Európu. Ramštajn je stále ešte najväčší. Najväčšia, ale Bonnstiel v Kosove je najväčšia na Balkáne tak to na Balkáne. Ja Čože v rámci Európy že už je na. 4 km štvorcové. Blíše ako Ramstein No jasné, ale 4 km štvorcové má len základ. To je obrovské územie, 4 km štvorcové len vojenské základy. Zákl no, a Kosovo je miniatúrny mini štátik, neviem, či tam je dokopy nejakých 600 tisíc obyvateľov. A otázka je, či sú tu len nejaké evidenčné čísla, že reálne koľko tam naozaj tých obyvateľov v tom Kosove žije, to hlavne. Menšina Srbov tam je. Jasná, ktorá no, žije na svojom území. No, mm. uh, ony, no oni, tam, v oni sú v hroznom postavení tam. Uh, Podľa mojich informácií, a možno sa mylím, uh, ten Ramstein je stále najväčšia vojenská základňa. Americká, tak to povedzme, ako Nej. je. Ale samozrejme, že <khm> z pohľadu, že ten bonsil v tom Kosove je oveľa východnejšie a ovláda strategicky celý ten Balkán, to je jasné, aj uh, tam je úplne iný prístup, či už k Stredozemnému moru, Egejskému, alebo aj Černému moru. Tak. Takže, čo z toho Ramštajmu nie je také jednoduché, to úplne iné teritorium. Tak je to, vytvorili tam nielen precedens, že to otrhli od toho štátu, a myslím teda od Srbska, od Srbska ale zároveň vytvorili tam akože vojenskú základňu, všetko ako poľa v poriadku. Hej. Musíme spomenúť, že sa to podarilo aj to bombardovanie Srbska umožnil náš maličky Dzurinda. To ja, ja som nechcel veriť, že to, že to umožňuje pre Srby boli ako naši bratia, myslím, že aj sa nás zastali na úhorskom v tomto parlamente v Triške, keď sme boli rakúsko uhorsko a my sme sa im za to tak odľačili. Sa... Ak ideš do týchto dejín takto, bol tam Jelačič, to bol chorvátsky bán, ale potom boli aj obrnaliči. A títo tí samozrejme v rámci toho slovanského myslenia mali iný pohľad na ten vývoj po, z toho, toho uhorska, lebo mm -hmm. tak to treba pomenovať, voči tomu, ako napríklad postupovali maďarskí politici. To uh, je to chcel povedať, že on umožnil to vtedy, ja som, na no, prakticky aj my sme to umožnili. Tak, mm -hmm. a, a tak sme to umožnili, aj, aj teraz sme umožnili tú zbierku proti Rusom. Rusi nás oslobodili, padlo 27 miliónov, však nie iba kvôli nám, ale, no, to ale padlo so, sovietov aj, aj rusov. A my teraz ich označíme za, za teroristov, za nepriateľských. No, oni recipročne aj nás označili tak. No, však, čo, čo, tak sa, máme bázalskú no, čak... politiku. Hej, sa, hej, sa, hej, vlastne, čo sa dalo no. čakať, tak to, je, je, je to, je to neuveriteľné, že ako teraz sa dejiny môžu zmeniť, čo, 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 čo bolo pred... 500, 500, 900 rokmi, keď teraz už človek nevidí pravdu pomaly, lebo v televízii už iba vidno zachránte vojaka Rajena a denník Frankovej, ale už nevidno filmy, že, že Rusi padli, padali ako muchy, že ich stírali, že to, to, bolo, to bolo strašné. Na, na, na dukle, koľko Rusov zahynulo neuviteľné mno, množstvo. A oni nie, lebo kto drží médiá, Američania držia médiá. Warner Brothers a všetky tie, tie a robia si filmy, aké im vyhovujú a potom pretvárajú tú, tú verejnú mienku na, mm -hmm. na Šimečkovcov, na ten LGBTI hey. systém a postupne to sa so to tak, tak, tak No, máme viac ako 918 dní tej špeciálnej vojenskej operácie Putinovej, špeciálnej vojenskej operácie na Ukrajine. <coughs> Je to už v podstate od 26 februára 2022. Uh, tie vojenské konsekvencie sú tam dosť jasné. Ukrajina je v katastrofálnom stave, to darmo média klamu. Uh, už aj teraz povedali, že im tam chýba ďalších 25 miliard vôbec akože na nejaké prežitie. Uh, Preto celá Európska únia tam stanuje verejné financie, plyn, ropa, proste všetko no, <hým> hrozné že sa takýmto spôsobom udržiava vojna a teda utrpenie ľudí a tým sa aj predlžuje zabíjanie ľudí, lebo jednoducho Rusi, Rusi zo strategických dôvodov vyhrajú. To je, to je Hej. Oni, oni vedia, že je to pre nich existenčná vojna. To, že naše médiá klamú, je hamba, že aj tak. slovenská televízia klame. A ešte stále klamala. Po nich, až až stále. A tam, tak to že neposkytovali sa normálne informácie. Mali problémy aj Rusi, mali problémy aj Ukrajinci. Boli tam, myslím teraz, vojenského charakteru, hej? Ale. alebo mali tam aj humanitárnu charakteru a tak ďalej. Ale <coughs> nemôžu stále rozprávať, že si pozvú len jednostranných nejakých, nazvem to, vojenských odborníkov, ktorí stále rozprávajú, ako Ukrajina vyťazí. A, a, a e, tragédia, že aj niektorí naši politici hovoria, že Ukrajina je demokraticky nezávislý štát, vôbec nie a že bojuje za nás, že za našu slobodu. Ukrajina, bo, tam, ten banderovský nacistický zločinecký režim, žiaľ Bohu, je to tak a chvála Bohu, trestný zákon to stále umožňuje používať. Naozaj je tam nacistický banderovský režim. Je to možné zatiaľ povedať. V Čechách už nie, je tam, tam už sme sa troška rozdelili. Nie len v slobode prejavu, ale vidíte, čo sa stalo aj v Paríži, že zatkli Durova šéfa Telegramu, ale <kým> už vieme teraz, pred asi dvom tam som to pozeral, tak ho prepustili z toho zadržania, lebo tam jeho mohli držať len tých 96 hodín. Dnes mu končilo, hej. Áno, uvidíme, ako, uvidíme, ako to bude pokračovať vôbec e, celá tá situácia. Ale mne sa páči, že viete, čo, čo sa stalo s tým Durovom? Že šéf, alebo ak to tak môžem povedať, ten dubajský šejk, tam máme Spojené Arabské Emiráty, viete, tam máte Fujairah, umalkovan a proste tieto Emiráty, tých sedem Emirátov. A ten dubajský šek povedal, o, počkajte, ale tak my ideme zastaviť za dokopy 19 miliónov obchod za 80 nejakých bojových stíhačiek s Francúzskom. Mm -hmm. Aha, tak zrazu v Paríž asi zabolili tie miliardy, mm -hmm. lebo to je obchod storočia, bavíme sa o obrovských miliardách. A uh, oni povedali, že uh, ak vy si pozvete niekoho ako hostia a potom ho zatknete, tak um, to je absolútne netrpôsobné neprípustné vo vzťahu k tomu arabskému postoju. Oni sa na to tak dívajú. Aj keď je to nepriateľ, ale keď je môj host, tak nemôžem sa takto správať. Hej? Iná yes, kultúra, yes, iné vnímanie sveta. E, samozrejme, tam sa ukázalo aj to, že e, Durov, ktorý je miliardár a mohol mať aj super kvalifikovanú tú právnu pomoc na najvyššej úrovni, lebo to je dôležité, keď vás ide gniaviť štátna moc, lebo štátna moc má neuveriteľné repres, represívne možnosti. A e, ukazuje sa, že tá Tie názory z toho zahraničia boli veľmi dôležité, lebo zrazu Rusi intervenovali, Arabské Emiráty intervenovali, Telegram, miliardová komunika, tá sa tiež vyjadrovala free durov. Hej. A ako veľa sa dá dokázať, <kým> ináč to boli to bolo absurdné obvinenia, hej. keďže on teda durov, Pavel durov, šéf Telegramu odmietol teda vydať tie kľúče a odmietol v podstate čo? tú, tú komunikáciu cez správy v Telegrame odmietol vydať, aby teda akákoľvek spravodajská služba to mohla sledovať. On to odmietol. Odmietol to aj Rusom. Preto v roku 2018 odišiel z Ruska, ale Putin si ho nedovolil zatknúť, hoci mohli. Hej. FSB ho ďalej nehala fungovať. mal tam zatiaľ, čo je paradoxné, že právnu adresu, tak to nazvime, a sídlo v Dubaji. Durou. Ale teraz som videl videá, že vraj oni asi museli z inokade pôsobiť, lebo to asi bolo len také fingované. Tam keď ukazovali to sídlo, tak adresa právne tam existovala, ale mm, určite tie aktivity tam stade akože nevyjali. A minimálne tých 50 hlavných ľudí z toho Telegramu, tí inžinieri, vývojári a tak ďalej, je veľmi ťažké, povedal by som ich nejako mm, dať zmonitorovať dokopy. Mm. Všetci tak, tak troška sa odmlčali a bolo tam jediné vyhlásenie také formálne. No a som zvedavý, že ako to bude s týmto šéfom Telegramu ďalej pokračovať a ukazuje sa, že to Francúzsko nie je také silné, lebo samozrejme, že je to vazál zahraničnej politiky USA, podľa mňa to aj bolo napokyn zahraničnej politiky USA, kde Američania cudzými rukami chceli sa dopracovať k tomu, aby, viete, máme pred voľbami už menej ako 70 dní v USA prezidentské voľby a oni pred voľbami potrebovali aj tú telegramovú komunitu nejako dostať pod seba, lebo vo Francúzsku za tých pár dní sa Telegram stal najsťahovanejšia aplikácia. Nie je to len na komunikovanie, nie je to len, môžete tam aj mať Telegramový kanál, Telegramový kanál Miroslav Kamenský môžete sledovať, ale môžete, akože nie je to tak, ako šéf Mety povedal, áno, my sme tam cenzurovali, Viete, super, A Cukarbrich povedal aj, že áno, my sme sa jednoducho podvolili tým mocenským tlakom. Tak uvidíme, ako to s týmto dúrom uh, dopadne a preto ja sa chcem spýtať, že očakávaš nejaké... <laughs> vo vzťahu k tej zbierky pre kus, nejaké odvetné opatrenia, či už od našej štátnej moci, alebo od Európskej komisie, alebo od médií, alebo od istých politických strán. Tak od, tých liberálnych. Od médií, od médií myslím, že niečo bude, ale už som zažil aj... Lebo ja som niečo... To bude reklama pre teba. Hey, som hej, ako pre tú zbierku. Áno, lebo ja som niečo podobné zažil ešte minulý rok za vlády, za vlády týchto pochybných Matoviča. A tunáka, toho úspešného no, ženáča, alebo ako by sme ho nazvali. A keď bolo výročie dukelskej operácie, tak som na dukle, to je nedaleko, tak ma poprosili z Unie vojnových veteránov, aby som s kamarátom tam išiel položiť venec. Boli tam motorkári, brat za brata a bolo to ešte ako proti vtedy bola situácia iná, ako je teraz. Bola iná. To bolo v ktorom období, počkaj, lebo... lebo... Bolo, ešte boli pri, pri vláde tam, tam tí. Ale už bolo po parlamentných voľbách. Ale... Nie, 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 nie. Počkaj, ale však 30. septembra 23 už boli parlamentné voľby, ale nová vláda... Vnuka... tak, to bolo, hej, tak to bolo v 23. roku v maji. Maj. Tak to, hej, to už, je, už to, to čas uteká. A tiež som mal taký tam prejav dosť taký ohnivý nás neoslobodila americká armáda, ale uh -huh. teraz v televízii, ako som spomínal, americké filmy a, a podobne. Že americká armáda akorát zbombardovala na Slovensku veľa tovární, v Čechách, Plzeň, mm. bombardovali Hamburg, Drážďany, kde Drážďany horeli, dva týždne sa ľudia roztopili, to 60 tisíc ľudí zahynulo, už bolo takmer po vojne. Oni to bombardovali, <coughs> pardon. To bolo v roku 45. Áno, to bombardovali podobne ako vo vojne vo Vietname, kde keď nesol bombardér, tak aj Laos bol zasiahnutý, aj Kambodža, aj všetko. to je jedno, oni hranice američania nejak, nejak neroznávajú tak som tam mal taký príhovor, som aj, aj, na konci povedal, že sa treba pozastaviť a hambiť za našu reprezentáciu v tej dobe pani Čaputová a Höger, že sa zvyklo nosiť vence k hrobu neznámého vojaka a oni nosili vence ku miestu, kde zabili dvoch známych teplých, povieme, mal som na jazyku niečo iné a neviem, či to je, to, to, je to slušné povedať, ale vieme, o koho sa asi jedná. Takže tí predstaviteľia potom tam pri, priviezla aj prezidenta Českého Pavla a uh -huh. kláňali sa pamiatke dvoch púzerantov. Miesto toho, aby sa išli pokloniť pamiatke padlých sovietských vojakov na Dukle a, uh -huh. a podobne. Takže, a po, bolo normálne, 5, 5, mesiacov to bolo stále na Facebooku a potom to zablokovali a neviem sa k tomu dostať. Takže možno niečo podobné sa stane aj teraz, lebo tiež tú zbierku rozpošlem na všetky adresy, už sa aj stále na niektoré, tak uh, aj ten môj kolega, ktorý tiež je spoluzakladateľ toho účtu, tak ja, ale vôbec sa toho neubávam, lebo situácia je taká medzi ľuďmi, tí, ktorí sú v štátnej správe, oni sa boja, normálne tak povedať poveda niečo, že sú proruskí a Maj, majú taký názor, ja s nimi debatujem, ale ja sa neboj, ja som volený, mňa volia ľudia, ľudia mi dávajú vizitku, nie, e, nad mnou nie, nie, nie je žiadny úradník, ktorý by rozhodol, že sa mu moje konanie nejako nepáči, alebo a tak vy ste... Pádem, tom... nemovi, ja, ja, si to môžem My To je to proruská dedina. A, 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 väčšina, myslím, že, väčšina myslím, že a nie proruská, ale proslovenská. A, a? proslovenská a pro spravodlivá, lebo, lebo tu nepravosť, ako, ako teraz, teraz, páchajú tí banderovci a páchali za druhej svetovej vojny uh -huh. tam v okolí, aj pri našej, nie, pri našej dedine konkrétne, ale na polských hranicách tam banderovci lupili volí a toto, však to tam uh -huh. není až tak ďaleko, zabíjali a z masového vraha búrajú v, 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 aj v Polsku, aj na Ukrajine búrajú sochy hrdinov ruských generálov a stavajú sochy a ulice, hlavná ulica myslím, v Kieve je podľa banderu, podľa masového vraha uh -huh. nazvaná. Takže a väčšina ľudí má na to trezvy. Najdu sa si, samozrejme, aj takí slnečkári, že ktorým sa môj názor nepáči, ale ja sa s tým viem Taká Takáto zaujímavá otázka. My už od jary 2024 máme s Miroslavom Čimom Ináč ho pozdravujem, máme veľmi dobré vzťahy, ale máme istú polemiku. On mi už vtedy hovorí, že blíži sa ten čas, keď budú musieť tieto armády týchto, nazveme to členských štátov NATO, zasiahnuť do tej ako normálnej armády, Aha. hej, že pošlú tam vojakov a že budú musieť teda uh, zasiahnuť na tej Ukrajine, lebo ináč tá Ukrajina a teda ak Ukrajina prehrá. A ja mu hovorím, že ešte nenašiel, že v roku 24 to teda nebude. Uh, a máme už za chvíľku september, podľa teba je reálna, lebo politici sa vyjadrujú také politikom nemôžeme veriť, je podľa teba reálna hrozba, že by napríklad vojaci armády Slovenskej republiky pod nejakou, nazveme to, nazvem to mierovou misiou alebo humanitárnou, nejakým spôsobom začali, alebo teraz sa ide budovať nejaká, že poradcovia, ukrajinskej armády, je možné podľa teba, aby vojaci, vojaci, nie dobrovoľníci, ale vojaci armády Slovenskej republiky nejakým spôsobom sa postavili na tú do tej vojny na tú Ukrajino, na tej ukrajinskej strane. Ja my, myslím, že nie. My, my ani extra nie máme prostriedky na to, aby sme tam nejak, nejak zasiahli. A keď budeme prinútení nejakými inými e, klobskými... ale, ale aj v našich... Ja, ja poznám situáciu, aká je v kasárňach, uh -huh. aká, je, aká je technika, tak tam majú problém. Majú z desiatich aut dve pojazdné a ono sa to všetko prezentuje, ako, ako sa všetko menilo a... a Takže no, ten veci. ex Pán Grof nás tak hey, projil, demilitarizoval, výraboval no, stady, že my to... nemáme čím very much Myslím, že je, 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 to napoval, je, je, to, je to veľmi otázne, tak by som povedal, mm -hmm. ale, ale fakt je veľa aut, ktoré sú v strašnom stave, tam sú staré Tatrovky, ktoré, ktoré majú 40 rokov, 50 rokov mm -hmm. a keď kúpia tie nové, tiež nie sú žiadna výhra, lebo oni ich opancierovali, dali tam e, nové motory, euro 1, euro 5, ale neviem koľko miesto, 12 válcov, sú tam 4 válce a nech sa to ťahať, mm -hmm. <laughs> má to výkon, potom sa to kazí a musia prísť mechanici z, z Čiech a tam je komplikované obstarávanie, normálne kvôli nejakej podložke, bude, bude stať auto rok, lebo musia viete tými procesmi všetko prejsť. A je to, to my nie sme schopní tam nejak zasiahnuť, nemyslím si. A aj nálada medzi, medzi vojakmi je, väčšinou je taká, ako, ako máme my. Že proti tým, ktorí nás oslobodili a, a ktorí e, bojujú za svoju a, a súdržnosť Ruska a nebudú, rozhodne nebudú podporovať americké záujmy. Tak ja, ja, ako ja, som ja som bol, ja som bol v misiach OSN. Ale politici no, veľakrát všimli no, aké politické spektrum ja, tým, ale, že by asi, asi nešli. Ja, ja tiež som mohol ísť do misií NATO, ale ja som nechcel podporovať americký imperial, imperializmus a, uh -huh. a ich vojny všade možne. Ja som bol iba v misiách OSN. Do uh -huh. NATO som sa... Mohol som ísť, netlačil som. A keby mi, ma nutili, asi by som to bol... Takáto otázka. Už uh, aj u nás sa objavili bojové stíhačky F-16. Uh -huh. Vieme, hej? Konečne teda, ak to tak môžem povedať. Uh, o... okay. No. Ale tak je to realita. Ale už sa objavili aj na Ukrajine, minimálne na to Odeskov sa mi zdá, že Dáni a Holandia im dodali. Aj. Celkovo by to malo byť, celkovo, ešte tam toľko neni, ale malo aj. by to byť 39. A teraz som pozrel niektoré videá ukrajinské. Oni už ukazovali, že zase Rusím zbombardovali niektoré tie vojenské letiská a údajne v Hangároch zbombardovali aj asi niektoré z týchto stíhačiek. Aj. Alebo nazvem to, ak boli nejaké tam aj na náhradné diely. Podľa teba... Je možné, že by sa z našich letisk, bavíme sa o slovenských letiskách, že by teda pod politickým tlakom, nejakým vojenským mohli tieto z nášho teritoria, z našich letísk, tieto bojové stiačky zasiahnuť do toho vojenského konfliktu na Ukrajine? Nie som na to, ja odborník, ale nemyslím si, oni budú na také ukážky, ako na, na zajtra bude ukážka, bude prelet nad eh, SNP, nad by nad bysvícom. Uh -huh. to, to isté, ako platilo o tých vrtulníkoch eh, Hawkoch, ktoré kúpili a, a nekúpili ich so, s podveslami, sú to holé, môžu tak zachraňovať pri povodniach. Hrozne uh -huh. veľa peňazí dali a sú nepoužiteľné, tak ako bola ponuka za ten S-300, uh -huh. eh, za tie Vipery. či, či ako to je, to je, to je tak, tak blázdne, nemá myšlienka tých, tie vrtulníky kúpiť. oni nadhodili cenu, ja neviem, miliardu a povedali, dobre, keď kúpite, bude pol miliardy. Tak v Tesku, keď pre... ne ale obchodom, pardon, reť, asi keď pre, preškrtnú cenu, dajú cenu vyššiu, potom ich ju preskrtnú a kúpte ju a budete mať. Na, nám nie sú potrebné, Macko hrozne, tento generál uh obhajuje, to je výborná na a to treba ich kúpiť. Ale nepotrebujeme, aj tie 200 dve neurobia nič, ani tých 30, koľko budú mať, však oni potrebujú aj zbraňové systémy a náhradné. A, vlastne. a, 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 a komplikovaný a, a, Si kontrolujú oblohu, takže to nev, nev, nebudú. Myslím, že, jasné, že to komplikuje situáciu, som sťažuje. Ale, Môže, ale, je pre, trocha vojnu. He, ale zase zbytočne padnú ne, padne pár ľudí a padne pár miliónov. Na... To je ešte taká zaujímavá otázka. <Sýt> Ty máš možno troška iný názor, ale generál Abty Alaudinov povedal, že a to povedal minulý týždeň v polovici augusta, že... Je možné, že tá špeciálna vojenská operácia sa skončí do dvoch, do troch mesiacov. On tam potom aj popísal tú situáciu v kurskej oblasti. To predpokladám, že do troch mesiacov ich Rusi stade určite vytlačia, lebo oni, tí Ukrajinci tam majú už 40-percentné sraty. A e, otázka je, skade by dodali ďalšie desiatky tisíc vojakov, muníciu, logistiku, zásobovanie, kuchyňu, e, palivo, lebo to treba všetko zásoba vojna, je obrovský žrút všetkého. Nemajú skade ne? brať už. No. E, už im to nemá veľmi kto dodať. E, teda čo sa stalo tento týždeň? Rusy už dva dní po sebe pondelok, útorok mali najmasovejšie raketové a dronové útoky na to územie Ukrajiny. Obrovské tam 100 rakiet, stovky dronov, akože za tie dva dní. E, tam znova im rozbili ten, tú energetickú sústavu, znova im e, ničili tie strojovne na niektorých priehradách a na niektorých tých elektrárniach. Znova im ničili tie rozvodné siete, aj keď vraj nie tie 750-ky, kilovolt, ale tie mm -hmm. 330 uh, uh, Zastali tam mnohé teda tie elektrické lokomotívy. Kiev z tých 7, teraz 10. čtvrtí, 7 bolo istý čas bez elektriky, lebo aj okolo Kieva, aj letisko Žuliany dostalo zásahy. Mnohé tie letiská obrovské zásahy. Sumská oblasť um, bola katastrofálne bombardovaná. Teraz s výnimkou, Zápor, pardon, praviem, za Zakarpatskej Ukrajiny, to je tá Podkarpatská Rúss, mhm. tak všetky oblasti dostali obrovské zásahy tých, už je to len 18 oblastí, bolo 26, myslím teraz oblasti Ukrajiny. Ja si myslím, že tam Putin má s tým Orbánom nejakú dohodu, že ak sa dojde k deleniu a krajeniu tej Ukrajiny, tak tá zakarpatská Ukrajina bude asi najmenej postihnutá nejakým bombardovaním. Najviac bude uchovaná tá infraštruktúra a tým pádom to bude naj taká obyvateľnejšia oblasť, lebo už aj tá Ľuvovská, ivano Chmelnická oblasť rovno dostávajú ťažké údery a myslím teraz po infraštruktúre. Takže e, tá situácia je katastrofálna. Nie je to vôbec tak, ako tieto médiá rozprávajú, že je nejaká patová situácia. Patová situácia môže byť niekomu v hlave, alebo trepe tam ako v médiách e, tá e, vojna, podľa môjho názoru neskončí v roku 2024. Nesúhlasím ani s tým, čo povedal ten generál Abdi Alavdino. Podľa teba ten časový faktor, lebo ty máš troška iný názor ako ja. ja. Ja, myslím, že do konca roka, že už oni už nemajú, nemajú s čím, Ukrajinci nemajú, nemajú ľudí, ešte teraz sadili na zlú kartu ohľadom toho no. Kurska. Uh, už nemajú z čoho ťažiť, nemajú kde rekrutovať ľudí, už ich chytajú po uliciach, už chytajú už možno dva roky no. a tam skrátka sa to nedá nahradiť. To je, to je taká presila ohromná, že a, a tí zahraniční, tí boj, žodnieri tam pôjdu, jasne, sú tam Poliaci, no. Ukrajinci prezlečení, ten, ten Black Rock. Myslím, že v Iraku boli black waters, stále niečo s čiernym, no to aj tak čierna činnosť nie, a, ale títo vidia, že, že, že to padá tam, tá, tá fronta, to je neudržateľné. Pada ja myslím, ten... že pár mesiacov, do konca roka. Padá ten Donetský front, len uh, napríklad... Uh... Michal Chodorkovský, a to určite nie je nejaký, nejaká prokremelská propaganda, to je silný Putinov kritik, to je ten Chodorkovský, ktorý si odsedil 10 rokov, to bol ten bývalý šéf Jukosu, a to je kritik na Putinov, tak ten povedal, že on im to teda ekonomicky vysvetloval. Do konca roka padne Charkov, Dnepropetrovsk, Záporožie a možno tá e, východná strana toho Dnepru. A v roku 25 do polovice 25 padne Odesa. Lebo Odesa je pri Černom mori miliónové mesto, ale je to Podne, za Dneprom. No Dnesteskoch. Dôležité prekoviť ja... to. Dôle ja som už sa aj počul, že uh, teoreticky z toho západu by sa mohlo aj to maličké Podnestarsko zapojiť, lebo uh, to je vyzbrojené po zuby a je tam dosť veľká tá kolbastnatá základňa, mm -hmm. vojenská základňa, preplnená muníciou, kde desiatky rokov teda, um, sa zbranie skladovali a zatiaľ nevyzerá to nejako porušené. Ale no, skôr sa mi páči, to, nie, že páči, ale časový faktor, podľa mňa uh, nebude to také jednoduché, lebo uh, poprvé máme tie voľby v USA, tie prezidentské, tie rozhodnú, mm -hmm. hej. Uh, takto, keby... Európska únia a USA povedali, že prestávajú dodávať zbranie municu, tak do dvoch mesiacov je po, po vlastne. je koniec. Hej. Len vyzerá to tak, že tie zborárske koncerny, západné, aj tie energetické koncerny, lebo sú vysoké ceny energie, tak im tá vojna e, masti, teda vrecka. Vyhovujem to. to. Takže nie je politická vôľa mm -hmm. na to, aby tá vojna sa nejakým spôsobom skoro skončila. A zase Rusi, keďže stanovili si stratégiu, že nie rýchlo, ale stratégia strategického opotrebovania Ukrajiny a NATO, vrátanie energetického, súroviny, ekonomika, všetko padá, však Rusi majú rasty a Európska únia e, má, má, problémy minimálne energetického a výrobného charakteru. E, tak, recesiu. No, recesiu, ale... Ja si myslím, že to skôr ako v tom roku 25 nebude. E, možno, že koncom roku 25, lebo ja som počul Putinové vyjadrenia ten povedal, že, no, že západ ešte asi do, do jary alebo leta 25 toho Zelenského tam podrží a potom to všetko na neho zvalia, lebo on bol prezident, Hej. teraz už nie, ale uznávajú ho za prezidenta, ale už nie, lebo definitívne mu jeho prezidentské obdobie funkcia uplynula 20. maja 2024. Ústava Ukrajiny nepozná termín predloženia toho prezidentského obdobia alebo tej funkcie. Právomoci prezidentské prechádzajú na predsedu tej Vrchovnej rady k tomu, k tomu predsedovi ako rady alebo ukrajinského parlamentu. No a takže on si tam teraz akože stále vymýšľajú ako ďalšie miliardy, že aby sa dávali miliardy, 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 len už volá ako im ani tí Česi nedokážu dodať aj Neviem, ne, ne, či Trump povedal, že to je naj, najúspešnejší žobrak, že koľkokrát príde do Ameriky, tak ide späť so 40 miliardami. No, s miliardami. No. Len, uh. Uh, tu je ten problém, že uh, keď som povedal pred dvomi rokmi, a to sa tak veľa ľudí smialo, že darmo vy hovoríte, že USA, NATO a Európska únia majú 30 krát väčšie HDP ako Rusko, tak Rusko tú vojnu musí prehrať. No, ukazuje sa po pomaly 920 dňoch tej špeciálnej vojenskej operácie, že Rusko tú vojnu neprehráva, ju vyhráva. Energeticky, ekonomicky ju úplne prehrala Európska únia s veľkými škodami. To, tie škody budú... Dobrovské, lebo vidíte, čo sa dialo s našimi cenami a kde sme dopadli a aké máme náklady na tú vojnu. To nie je naša vojna, to je cudzia vojna. No a ukazuje sa, že vôbec neplatí ten, lebo ja som stále povedal, veď ale už to pochopte, bojuje sa reálnymi tankami, reálnymi lietadlami, reálnou municou, miliónmi delostradských projektilov, ktoré Európska únia teda nemala. Bojuje sa niečím reálnym, Nie vymyslenými HDP, čo si vy v nejakých účtovných položkách na burzách tam mm. nafakšujte. No ukázalo sa, že naozaj vyhrávajú reálne tanky, reálne drony, reálna munícia, reálni ľudia. Hej. Viete, tie rôzne dúhové úchylačtiny vám mm. veľmi v armáde nepomôžu. Tam akože to, to, ako keď idete na nejaké prajdy, marše, OK, ale keď idete do vojny, do reálnej vojny, tak to ako to je prehrávajúca strana. Takže tu treba povedať, že ja mám ten názor, že to ešte chvilku potrvá z toho dôvodu, že je tam tá stratégia, aká je a že tá vojna, takto, Front sa môže zrútiť, ale ešte istý, istý odboj tam bude a minimálne ešte tam bude istá silná partizánska zložka, lebo na tej Ukrajine ešte stále prebytok zbraní či už medzi civilou alebo medzi tou, uh, medzi tou armádou. Napríklad len 120 tisíc ľudí zbraní drží Ukrajina na tej severnej hranici Ukrajiny s tým Bieloruskom. Mm. To tiež nie je málo. A um, ja si myslím, že kým nepadne Kiev, tak tá vojna uh, neskončí. A Rusi sa vyjadrili, že oni odmietajú akékoľvek rokovania s týmito Ukrajincami potom, ako začali teda ten teroristický útok na to civilné obyvateľstvo v Kurskej oblasti to, sú, to sa vyjadril Putin a Lavrov, takže uvidíme, ako to bude. E, takže ty si myslíš teda, že do konca roka? Ja myslím, že je. A, a, a ťažko je rokovať s podliakom, pod, podoliakom, podoliakom. Podliak? Podoliak. Tak s takým ťa, sa ťažko rokuje a neviem. To je, ťažko sa mi je k tomu vyjadriť. Uvidíme, dal by Boh, že by to skončilo čím skôr, tak ako... Jasne, my potrebná aby vojna skončila čím skôr. To ako je hovorí, to... Pán Orbán, maďarský uh -huh. premiér, a oni z neho robia ja viem, šaška, že ide, ide do Číny a do Ruska uh -huh. a, a že ide lobovať za mier. Tí ostatní nie, ja neviem, či oni sú... Ja <laughs> Či majú radi, keď hinú druhí ľudia. Orbán je tresvy politik a hovorí, že tam sú čísla, numbers, ako on hovorí, to nepustí. Tak keď je raz Rusko má 150, alebo nie, 150 miliónov, má aj Krim, aj Ukra má, pekná 16, 17, možno už 20 ani nemá. Nemôže si ani, my už pro, o polovicu, keď je Maďarsko väčšie, tak na poč počty nepustia, a toto isto hovoril aj, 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 Orbán. A to, to myslím, že už, už, je, už je, to... Takto, na kupus. začiatku tej špeciálnej vojenskej operácie vojenská analytici hlavne tie západné hore, že pomer tej sily, ľudskej sily, ľudských zdrojov je 4 ku 1 v prospech Ruskej federácie. Ale teraz už hovoria, že je 7 ku 1 v prospech Ruskej federácie. No a keď je tam 7 ku 1, tie ľudské zdroje sú v prospech Ruskej federácie, tak to asi ťažko sa da niečím dohnať. A Uvidíme, naši politici sa teda vyjadrujú, že teda nezúčastníme sa. Myslím teraz, že nejaká armáda alebo vojensky sa nezúčastníme. Ale netreba politikom veriť. Už vôbec nie tým zracom v Európskej únii. Lebo to je akože, tí nás kedykoľvek predajú za nejaké cudzie záujmy, cudzích elít a nejaké dúhové a neviem čo všetko možné. Takže tam v každom prípade sa tomu, to by sme boli naivní, keby sme to verili. Povedz ešte niečo o tej vašej dedine. Smilno. Hm? Smilno je v dedina v, v, Kopcoch a počet dobyvateľov okolo 700. Boli sme niekedy veľ, veľké panstvo, makovické panstvo, bo, bolo svoje rozloho najrozsiahlejšie alebo jedným z najrozsiahlejších na Slovensku. Aké a... sú väčšie mesta okolo tej obce? Bardejov Bardejo je Dobre, je okres, Bardev, krásne, krásne potom... najkrajšie, najkrajšie mesto, veľakrát vyhralo najkrajšie námestie mm -hmm. na, na, Slovensku. Svetová Od... Áno. Lesko. Tak presne, cena UNESCO. Myslím, že iba dve mesta majú Slovensku šťavnica a, a Bardejov asi. Ale UNESCO myslím, že... je viacej. Ale odkiaľ majú? Sweeting je na druhej strane od odsmilná. Mm -hmm. Máme tam rybníky dva, také... Uh, ja. Je to pekná dedina, nemáme uh -hmm. ja, ja ani maďarskú menšinu, než, že by som sa... Mm -hmm. chválil tým alebo sťažoval, Je to tak, skrátka, nemáme ani, ani, ani rómskú menšinu. Mm -hmm. Hneď, pri našej dedine už začína na Rusíny, uh -huh. s ktorými dobre vychádzame, nie Ukrajiníni, ale Rusíny. A ta, ja som s nimi spracoval. To... Hneď je, to... je jedlinka Mikulášova Smilo je posledná taká, taká dedina, kde, kde je rímsko ryb, katolická viera a už ďalej už začína greko, uh -huh. ortodoxná uh -huh. církev. A nikdy s nimi neboli žiadne problémy, chodia k nám do školky, vozia deti. Čo hovoríš som... na to, že ten demokrat v úvodzovkách, ten demokrat ako prezident, teda vydal dekret o zrušení teda Ukrajinskej pravoslavnej cirkvi alebo UOC, Ukrajinskej ortodoxnej cirkvi a vlastne zrušil všetky náboženské nejaké spoločnosti a cirkvi, ktoré sú nejako spojené s Moskvou. E, Není v všetkých našich dokumentoch sloboda vierovýznania a sloboda a tak ďalej. A zrazu, Najväčšia kresťanská církev na Ukrajine je zrušená. No, on, už, on už začal toto na, na, Dombase, toto už začali robiť, keď zakázali rozprávať po rusky, mali špionov, ktorí uh -huh. chodili do, do štátnych inštitúcií a oslovali ľudí po rusky a keď im odpovedali, tak mali s toho problémy. No toto je iba pokračovanie takej, takej, už, myslím, že to je taká labutia piesen nakoniec, na on už nemá veľa, nemá dlhú životnosť, na ešte, keď, je, je to stranovné, ale myslím, že Ukrajinci budú trpieť dosť zime, že bude im na nohy táhnúť, lebo keď mm. porozbijajú tiež tú všetkú infraštruktúru a uh -huh. oni... Neviem, to bude, ten dopad bude až potom zime, lebo teraz leto je relatívne teplé, tá zima bola tiež veľmi mierna, ale obávam sa, že, že to bude, budú mať ťažké. A tie sa nedajú opraviť, to je, do, jasné, zimy, to do zimy máme na okraj možno dva mesiace a, tak, a potom nastanú ťažké podmienky. Čo by si povedal o nejakých pamätných hodnostiach dediny Smilno? A minulý rok, ako som spomínal, sme otvorili pamätník, odhalili pamätník 100 100 rokov od narodenia nášho rodáka, ktorý, už som spomínal, bojoval v druhej svetovej vojne za Royal Air Force. Mal 16 rokov, keď odišiel do Ameriky, mm -hmm. tam ho nezobrali do letectva. Nie do Ameriky, do Anglicka. Do, do Ameriky, nie, do Ameriky do odišiel. Hej, a potom išiel, do, no, skrátka nemal školu, ale zobrali ho do Kanady. Odišiel do Kanady, tam ho zobrali do letectva, a potom sa presunul mm -hmm. a bojal v Royal Air Force v... v anglických blízkych Britsky. blízkikh Dostal veľa významenánií, bol povýšený do hodnosti. Ako sa bol... Jan Alois Kravec, Kravec, u nás je meno Kravec. On bol, bol aj, v, mal, mal prísť ešte, ešte za komunizmu a potom také a sú, je, učiteľka na nám hovorila, že už boli na neho nasadení tajní uh -huh. tak mu potom poradili, aby, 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 aby sem nešiel. On potom po lietal na dopravných lietadlách Čese, čese A, myslím, uh -huh. že vtedy to bolo. On bol mať potom dopravný pilot? Áno, áno, potom oženil sa potom, to som... s českou herečkou na, na, na Dine, Nadine, sa ona volala. Uh -huh dve deti mali. By, a... A kde žili? U, neviem, neviem, si teraz spomenúť. V Amerike. V Amerike, a, o, ale neviem. A dopravný pilot kde? V Prahe. V Prahe, v ČSA lietal. V Československých areolíniach, po druhej svetovej pod... vojne. A potom, ako keď v Pelíškach, keď, keď začali prenasledovať týchto no. uh, letcov z druhej svetovej vojny, ktorí bojovali, v, no, no, tak no. odišiel do Ameriky. To asi v ktorých rokoch? U, aj v 60 tak asi. Uh -huh. Lebo toho som prekvapený, že potom ten režim... Mm, post oh, pro, Pre nasled, po, po, začal, začal prenásovať všetkých mm, tí, tých, ktorí aj. Teda boli na tom západnom fronte a teda boli e, napríklad v Británii alebo Francúzsku, tak potom ten režim ich všetkých zomlel. Mm -hmm. A to som prekvapený, že ty spomínal, že on potom bol dopravným pilotom dokonca v Prahe, v Prahe no, no, ale predtým, akože bojoval na tom západnom fronte, lebo vieš, jediný, kto dobre prežil, a kto nazvujem západný anglický exil, bol kto? Nepriateľ Slovákov Edward Beneš, viete? najprv Paríž, potom Londýn. A potom ten prežil, znova sa stal prezidentom v roku 45, potom v 48. odovzdal moc komu? Komunistom. Mm. to bez jeho, to bolo, viem ako to bolo. No a potom ho Gottwald nahradil aj ako prezident. Veľmi, prispôsobivý. No, no hazardé, akože. <laughs> no, a, Tomu smilnú ešte, takže povedz nám. Dači... A on potom sa vrát, e, vrátil do Ameriky, lebo musel odísť a musel začať študovať ako účen, lebo mu neuznali letectvo. ísť lietať k aerolíniám, mm. ale mu neuznali ani, ani z civilného letectva, ani z druhej svetovej vojny, mm. tak sa ísť z učňovskej školy urobiť si strednú školu a potom robil, bol dokonca z Ameriky vyslaný do, do Siemensu, kde, alebo do BMW, kde spolupracoval na vývoji leteckých motorov. Mm -hmm normálne ako, počas komunizmu v 88. roku. Na čo sa jediný týka, máme ešte také putnické tohto hrdinu? Jan Alois Kravec. Jan Kravec. A kedy žil, v ktorých rokoch približne? No, 100 sa bolo minulý rok od jeho narodenia. Sto rokov, he? to je presne také okruhle. A tak, sa takto zapasovalo, že sme odkryli jeho pamätník a podarilo sa mi vybaviť, že, prišli aj načelní generálneho štábu, generál Zmeko, vediteľ veliteľ letectva, pán to, generál Todd, tiež sme to tak sklbili, lebo sme to dali deň pred dukelskou operáciou, uh -huh. takže sa presúvali tie vojska, viete, tie, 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 tie ostie, uh -huh. ktoré majú, neviem, vence nosia a takto. Ten podporný tím celý sa presúval na, na Duklu, tak som to využil. A bol prelet dvoch vrtulníkov a uh -huh. potom sme si, boli také dôstojné, ako takisto ako teraz, keď sme mali tiež veľkú návštevu 29. Uh, júla, keď uh, prišiel navštíviť obec Smilno uh, pán Bračíkov, jeho excelencia, uh -huh. ruský ambasádor na Slovensku. Uh -huh čomu som veľmi rád a otvárali... Pred mesiacom bol u vás ruský veľvyslanec, v obci. Mm. Áno, otvárali sme cintorín, rekonštruovaný cintorín z prvej svetovej vojny. Z prvej? Áno, z prvej svetovej vojny. Je tam 27 neznámych uh -huh. vojakov pochovaných, ale hlavne ruských a rakúsko-uhorských. Pozýval uh -huh. som aj z maďarskej ambasády, aj z rakúskej, ale to bolo také dovolenkého obdobie. Uh -huh tak e, sa ospravedlňujem, že neprišli, ale som mm. veľmi rád, že, že prišiel pán Bračíkov. Spolu sme sa zasadili Brezu, mm. symbol e, Ruskej federácie, tak verím, že sa bude dariť a pri spoločných príhovoroch sme povedali, že by sa už nepo, neopakovali tie, tie, tie zverstvá, či už z prvej, z druhej, alebo mm. teraz čo je naj, najlepší taký vývin k tretie svetovej vojne. Mm taktiež keď sa vrátim k tým nejakým pamätým hodnosťom, ktoré máme, tak na Smilanský vrch je najvyšší vrchol Ondávskej vysočiny, má 750 Aha. metrov a Ondávska vysočina je najrozsiaľnejšie pohorie Slovenska, ako rozlohou. A je tam také putnické miesto, údajne sa tam. Ja som si myslel, že Slovensko do Nie, je, je, je Ondavská... Oh, no, toto hej, si pozriem. Hej, hej, a, a, ten Sminánsky vrch je najvyšší vrch Ondávskej Vysočiny. Ondavská vysočina, Onda vysočina. je najrozsiahlejšie teritoriálne. Áno. Hej. A ja neviem, tak som, ne, som niekde v som, chvíze, som to, som to do, do počul. Hej. A ja, že v do hore, hej. diváci si to Pozrieme, zistia. Diváci, my no, máme to zistia. A je tam, je tam aj také, také, taká skala a ja sú tam také otlačky nôh a ľudia chodia sa tam normálne, modliť, že to je také putinské miesto, stoleček Pany Márie to voláme. Uh -huh. Sú tam cestou tri studničky, dve som už spolu s mojimi priateľmi zrekonštruoval, ešte tretia studnička chýba a stále, keď je... Je tam tá voda? Áno, tých troch studničkách a okay. uh, blízko Smila sú Bardejovské kupele, veľké kupele, to je uh -huh. jedno z najkrajších. Na na kupele? 15 kilometrov. Takže, a, ale ľudia chodia a oni o tom vedia, že prídu do kúpeľov, ale sa pýtajú, že tú vodu, že takú uh -huh. svetenú vodu od tých troch studničiek, že, že chcú sa napiť, tak idú turisti uh -huh. a chceme to tak spopularizovať, že chceme obnoviť, už sme dávali aj projekt, jeden nám nevyšiel, uh -huh. na výstavbu výľadkovej veže na tom vrchole 750 metrov. Je tam mali vidieť, keď je pekné počasie Tatry na jednu stranu a na druhú stranu zase Svidní, keď sa vchádza do Svidníka, je tam pamätník z druhej svetovej vojny krásny na borovi. na tie dve strany a na, na tú tretiu stranu by bolo vidieť Smilno, Zborovský hrad, celé, celé, celé to Od Odkedy je tam ten pamätník tej druhej strany? No, to po, po druhej svetovej vojne bol výbry. Ešte je za komunizmu, hej? Mm -hmm. tam, sú tam tie lietadlá, tam je múzeum mm -hmm. svetovej vojny vo Svinniku, Je tam potom je na, na tá výhľadková väža, čo sa teraz zrekonštruovala. Eh, do Smilná do Svidnika ako ďaleko? 20 km. Smilná 20... no. je tak na, medzi Svidnikom no. a do, do je bližšie. Aj, samozrejme, mm -hmm. okres je Bardejov, že tam máme všetky tie okresné úrady a policiu a všetko je súčasť z milej pakbáho. Si ťa nepochvália, povedal by som, vysoko postavení vojaci, ktorí teda boli z generálneho štábu v roku 2023 na tej storočnici toho Jan Aloj lebo ne... takto, oni, to je pochopiteľné, uh, to bol ten západný odboj, to bola tá Británia, uh -huh. to boli tie uh, Royal Air Force a tak ďalej. Bol aj zastupca britského. No, teraz. To by som no? zabudol povedať, no. No, tí tiež nebudú veľmi nadšení. Ale ja, ja, ja som mal ten istý názor aj vtedy. Uh -huh. mm, tam to nebolo podujatie, aby som ho prezentoval, uh -huh. to bola, bola druhá svetová vojna. Ale trošku tiež boli zarazení tí predstaviteľe, lebo boli tam aj moji priatelia z Unie, vojnových veteránov, ktorých uh -huh. ktorý som členov, Pozorujem mojich, mojich priateľov. A... Je to proste tak, ja mám názor, ktorý mám a uh -huh. myslím, že na tieto udalosti, ktoré nemalo to to zatiaľ vplyv. A keď budeme, tak ja to zvládnem. Ja to uh -huh. A keď uh -huh. nie tak. No vidíte, <laughs> máme tu aj ľudí, ktorí teda robia zbierku pre kursk, teda pre utečencov z tej kurskej oblasti, ktorá je postihnutá tým... Teroristickým útokom zo Sumskej oblasti, z Ukrajiny, na ten, je tu zbytočná strata tisícova, tisícov a tisícov obetí, či už na tej ruskej strane, alebo ukrajinskej strane. Výsledok je vopred determinovaný a určený, Nic, nič sa akože nezmení. Dokonca aj keby prišlo niečo, o čom teraz nevieme, tak aj tak sa ten výsledok nezmení. Ukrajina vojnu prehráva, prehráju, bude v katastrofálnom stave, ale v katastrofálnom odpremyselná, zničená, demografi demograficky zrujnovaná, polovica obyvateľstva ušla e a ešte aj to, aká štruktúra obyvateľstva tam ostala. Hej? Kto mal ako nohy, tak zutekal a kto da čo vedel robiť, tak tiež zutekal. E takže e uvidíme, v akom je to stave. Ukrajina celé roky už žije iba z tých pôžičiek, darov a vyžierania e iných nejakých subjektov či už ekonomických štátnych, nadštátnych, viete, aká je situácia, stále sa žobre o miliardy, takže situácia bude zložitá, je zložitá. Pre nás, pre Slovenskú republiku, by bolo najlepšie, keby vojna sa skončila hneď, lebo ľudský život je najväčšia hodnota, akú musíme chrániť. Pre každého, kto miluje život a nemiluje peniaze, tak Jasné. Je, je, toto by bolo najlepšie riešenie. Vlado Baran, povedz na záver, čo chceš alebo povedz nejaké posolstvo, povedz o sebe alebo o situácii alebo v geopolitike alebo o svojej dedine. No. Ja som veľmi rád, že som mal tú možnosť, že som mohol tu prísť a porozprávať, lebo sledujem tento kanál, aj, aj Slobodný vysiel. Aj... Sleduje aj telegramový kanál Miroslav Kamenský. sledujem samozrejme, hej, aj moji priatelia, aj, aj, ako som hovoril, aj Paolo Mančo, ktorého, ktorého mm. chcem, chcem, tiež pozdraviť. Ja mu som tiež robil zbierku, ešte keď som bol v armáde mm -hmm. a sa veľmi zdarila. On mal takú, bol vojak s nami v a mal takú, dostal nemoc, sklerózu multiplex a jednu nohu odrezanú, veľmi ťažko sa mu žilo, bol v zahraničí, neplatil si poistky a neprispieval do sociálneho, bol, bol na, skoro na mizenie, mama ho živila z dôchodku, tak som tiež, keď som bol v rame 2004, myslím, že som zorganizoval zbierku, sme mu pomohli, bolo to také dojímavé, že ja už tých zbierok som... Učinil viac a, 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 a boli, boli všetky, všetky, všetky dobré a keď treba, tak sme to do, ešte zo svojich som doladil, že ich bolo okrúhla, som, ja nemám, nemám rád, keď je nejaké tamto ja nie, niektorí, ako ja nemôžem robiť podnikateľa, lebo ja by ja, ja, ja som skrachoval, ja stále radšej doplatím zo svojho, ako keď som za smerom dole, tak ja radšej doladím, takže aj, aj ľudia... Čo ma poznajú, tak vedia, že, že je to tak a že ani, ani halier, ani cent si nenechám a eš, dám, už som tam vložil sám 500 eur na ten účet transparentný, tak e, samozrejme budem rád, kto dá ako môže, či desať akúkoľvek sumu, kto sa mm -hmm. cíti, aby sme pomohli. Kto tým... ten účet? Alebo t transparentný účet môžete spraviť? Čiže som U, če, e, Ruska z Kurskej oblasti mm -hmm. e, vo VUB, -čke. to sa ľahko dá nájsť, e, kliknete si transparentné účty VUB a tam vám to vyhodí mm -hmm. pomoc utečencom Ruská Ruska-Kurská oblasť. Mm -hmm. Takže toto ma teší, že som sa mohol stať súčasťou toho, tej, tej takej takej skutočnej, nie propagandy, ale, ale skutočného názoru, ktorý, ktorý by mal, podľa mňa, predvládať medzi ľuďmi. Nie, nie tie, ja, už mi, mi je z toho zle, slnečkárske a tie západné, západné mm. médiá. Stále iba sledujeme, aká Amerika je super a, a pritom e, všetky vojny Irak, Líbia, Syria vyprovokovali, zničili národy, pozabíjali milióny a stále ich ešte ľudia sa im k, idú kláňať. A ja verím, že nastalo také, také také topenie ľadov u nás, aj v Maďarsku, že budeme také prvé lastovičky, lebo v Polsku je, je to divné, v Čechách tiež strašné to vyzerá s tou, s tou, s tou proti Ruskou... Tam by si z Ruské federácie má veľké problémy s políciou. Tam by som nenazbíral veľmi a by som nazbíral nejaké bol, boli boli do basi. Mal by si veľké no, problémy. Takže my, my sa so môžeme teraz považovať, že, že žijeme v slobodnej hey. demokracii. ty si to vyvážil, lebo ty si robil aj tú zbierku pre tých utečencov, ktorí boli teda z Ukrajiny a, hey. a teraz to zase pre tých druhých. Hey, ľudia sú ľudia. Že, že príčinou toho všetkého je, je, je maličký bývalý prezident, ktorý sa dal zmanipulovať týmto Borisom Strapatým Johnsonom mm -hmm. a ne, nepristúpil na, na dohody, ktoré už boli predrokované. A najhoršie na tom je, že tak ako sa precenila skorumpovaná Ukrajina, ona nebola, nie je skorumpovaná. teraz, ona je 10 ročia skorumpovaná od vzniku. od vzniku skoro. tak podcenili Rusko. A to sú dve veci, uh -huh. ktoré sa nedajú najťažšie tam je, Podľa mňa nájsť podcenili. Podľa ja som veľakrát povedal, v, v nesprávnom historickom okamihu vyprovokovali tento konflikt. Keby to boli začali za nejakého slabého vodcu, no. napríklad, čo ja viem, Gorbačova, alebo keby to boli začali za Jelcina, tak už sú možno, že to Rusko je niekde inde v rozvalinách, ale ten Putin to tak bol ako aj, že... Aj, Nazar na záver si povedal, že, že, treba obdivovať jeho, jeho odhodlanosť, trpezlivosť, že sa nenechá vyprovokovať tými mm -hmm. podlými činmi, ten, tak Krokus hol, kde to mm -hmm. zabilo 150 mm -hmm. teroristi. Ja sa obávam, že je niečo také, lebo oni už nie sú schopní poriadnej protiofenzívy na fronte. Oni môžu iba také tie podle podľakovské veci robiť, ako ten Kursk, kde budú brať civilných obyvateľov alebo niečo vyhodia do povetria. To sa ja najviac obávam ale modlím sa za to, som obdivujem Putina, že má silu, má vojenskú silu, ktorú by mohol využiť a použiť a vyriešiť situáciu. Nechcem ani menovať tie zbranie. Amerika neváhala a mohla jednať s Japonskom a hodila tam dve bomby na Hirošimu, bolo dosť a Američanom padlo do druhej svetovej vojne, koľko, koľko, 100, tisíc, ja neviem. Číslo presne, do 100 tisíc alebo viac. No, na, no naozaj mi takto... No nie je 27 miliónov isto. Nie, tam sa bavíme o 100 tisíc. Ale je jeden údaj taký zaujímavý, že v USA počas druhej svetovej vojny, ozaj počas celej druhej svetovej vojny, zahynulo pod kolesami aut viacej ľudí ako napríklad v Európe. Čo padlo Američanov na fronte. Na fronte. Takže no. hej, čiže už len to vám hovorí, že tie obete, aké boli. Presne. Ja ti ďakujem za rozhovor, maj sa krásne. Ja ďakujem. Hej. Bolo mi cťou a Priateľa. vám všetko dobré. A ja vám prajem všetko dobré. Pozerajte youtube kanál Západoslovenská televízia, pozerajte Zaparosenskú televíziu, pozerajte Telegramový kanál Miroslav Kamenský. Teším sa s vami na budúce. Majte sa konocne. Ak môžem aj ja, prajem veľa zdravia a aby sme žili v miery. Všetko dobré. Dovidenia.